v hlavnej úlohe v talianskom filme Páter Pio. San Giovanni Rotondo, 22. septembra 1968 po polnoci. Ďalej hrajú námet, scenár, kostýmy, výprava, hudba, strih, kamera, produkcia, réžia. Musíme ho hospitalizovať. To nemôžeme. Postarajte sa, aby zajtra ráno mohol slúžiť omšu. Nechajme ho odpočívať. Prosím vás, nikomu ani slovo o tom, čo ste tu videli. Monsignor, prečo ste prišli? Chcem s ním hovoriť. Nemôžete. Je chorý. Čo chcú tí ľudia vonku? Na čo čakajú? To sú modlitebné skupiny. Dnešok je pre nich významným dňom. Prečo? Dnes uplynulo 50 rokov od jeho stygiem. V tom prípade mu zaželám všetko najlepšie. Nemáte srdce? Nevidíte, v akom je stave? Prečo ho chcete trápiť až do konca? Áno, rozumiem. Obávam sa, že bez patričného ale viem, že aj Páter Pio. Musíte ho pochopiť.
Kto je tam vonku? Nikto, páter. No tak, prečo klameš? Nech vojde. Poďte ďalej. Nechajte nás samých. Kto vás posiela? Nikto. Prišiel som z osobných dôvodov. Takže vám nemusím ani odpovedať. To neurobíš. Si istý svojou svetosťou. Som len úbohý reholník. Pri tých tisíckach fanatikov, čo sú vonku, prišli ťa oslavovať. Ale tu už nie je čo oslavovať. Umieram. Nastal čas povedať pravdu. Čo ešte chcete vedieť? To, čo si tajil celý čas. Prenasledovali ste ma 50 rokov. Ešte vám to nestačilo. 50 rokov stredoveku. To je to, čo si nám dal. Neustále si zneužíval ľudskú naivitu. Živil si v nich fanatizmus, poverčivosť. Ty, svetec, liečiteľ. Církev nepotrebuje ľudí ako si ty. To ja potrebujem církev. Nechcem, aby ste ma pred smrťou zavreli. Tak mi povedz pravdu. Kto si? Francesco Forgione, zvaný Páter Pio z Pietrelcini. Povedz, kto si. No, naozaj neviem. Som záhadou aj pre mňa samého. Chceš? Nerozumiem ti. Prečo nič nepovieš? Povedz mi niečo.
Čo to robíš? Mám strach. Pomôž mi. Prečo tu nikdy nie si, keď ťa potrebujem? Mám strach. Cítil som, že ma vystavil skúške a nechal ma ho samúce. Ale keď som potom stál pred ním, vedel som, že mi nič nemôže ublížiť. On bol môjim pokrmom. Veril som v neho, aj keď som strácal nádej. Veľmi dojímavé. Ale ja som sem neprišiel počúvať o detskom strachu. Robíte chybu. Všetko sa začalo práve tam. Vtedy som pochopil, že ak ho prosím celým srdcom, on ma vypočuje. Svätý Pelegrinus, ty svätý a zázračný, zľutuj sa nad mojim úbohým synom. Svätý Pelegrinus, úpenlivo ťa prosím, môj syn je veľmi chorý. Urob niečo. Môj syn potrebuje tvoju pomoc. Svätý Pelegrinus, ty mi nechceš pomôcť, tak ja ti ho tu nechám. Svätý Pelegrinus, toto si mal urobiť. To je zázrak. Svätý Pelegrinus sa nad ním zľutoval. Francesco, čo si to vyviedol? Poď ideme. Čo mi to rozprávaš? Môj život. Chceš, aby som uveril, že si mal už od detstva zvláštnu moc? Ja som nikdy nemal žiadnu moc. Vždy som bol iba svedkom zázrakov Pána. Hej, chlapče, čo tam robíš? Bojíš sa ma? Si prvý, ktorý sa ma bojí. Kde je tvoja mama? Na poli, ale už sa vráti. A
Ako sa voláš? Francesco. A ty? Ja som fráter Camilo. A to je kto? Toto je svätý Jozef. Toto je svätý František. A toto svätý Michal Archaniel. Počkaj chvíľu. Kto je to? Tento poprepichovaný šípmi je svätý Sebastián. A toto je svätý Anton Paduánsky. Ty ich nepoznám. Nie? Počkaj. Ale ty ich to poznáš však? Áno. Ježiš a Panna Mária. S nimi sa vídam často. S Ježišom a pannou Máriou? Čo ti hovoria? Všeličo. Prečo? Ty ich nevydávaš? Ešte nikdy som nemal také šťastie. Neverím. Hovoríš to preto, že si pokorný. Keď ste takí priatelia, na budúce im povedz, aby sa ukázali aj mne. Neboj sa, prídu za tebou. Poviem im to. Pane, požehnaj tento pokrm v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Budem reholníkom ako fráter Camilo. Francesco, keď sa chceš stať reholníkom, musíš študovať. A na štúdia potrebuješ peniaze. Ak sa chce stať reholníkom, peniaze zoženieme. A ako? Môžeme predať kravu. Nie. Kravu nie. Čo si to za otca? Máš radšej zviera ako svojho syna? Ak pán chce môjho syna za reholníka, zariadíme, aby mohol študovať. Ale kravu nie. Kravu nie. Ocko, neodchádzaj. Je to moja vina, že odchádzaš. Ideme. Poď. Ocko, nechoď preč. Nechoď. Moji úbohí rodičia obetovali sa, aby som ja mohol študovať. Vy ste mŕtvi a váš život je ukrytý s Kristom v Bohu. Pokoj a dobro. Hej, chlapče. Konečne si prišiel. Poďte. Poďte, zoznámim vás s novicmajstrom.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. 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 Páter, mali by ste si oddychnúť. Tak čo? Život novica bol tvrdý však. Áno, páter. Áno. Robia to, aby pokorili mladíckú hrdosť. Viete, aký je najväčší zázrak svätého Františka? Že aj po 700 rokoch ešte existuje kresťan, čo chce byť reholníkom. Nech ťa Pán vyzlečie z človeka starého aj z jeho konaní. Amen. Nech ťa Pán oblečie do nového človeka, ktorý je na Boží obraz stvorený v spravodlivosti a vo svetosti pravdy. Amen. Zahaľ, Pane, jeho hlavu kapucňou, aby porazil úklady diabla. Amen. Nech ťa Pán opáše povrazom čistoty a v tvojich bedrách uhasí žiadostivosť, aby si zachoval cnosť držanlivosti a cudnosti. Amen. Príjmi svetlo Krista ako znak tvojej nesmrteľnosti, aby si odumrel svetu a žil v Bohu. Povstaneš z mŕtvych a osvieti ťa Kristus. Amen. Aby tvoje odlúčenie od sveta bolo úplné, od tejto chvíle sa budeš volať Páter Pio z Pietrelčíny. Amen. Juvanel, si to ty? Juvanel. Svetlo zhaslo. A zhaslo ešte veľakrát. Bol to Pán. Chcel ma pretriasať a mlátiť, ako sa to robí so zrnom, aby sa môj duch vyčistil. Ako vieš, že to nebol diabol? Kto z teba urobil to, čím si? To je pravda. Diabol klame. Vždy som mal z neho veľký strach. Veľký strach.
To nie je možné. Už 2 praskli. No nič. Tento je pre kone. Dúfam, že vydrží. Tak čo, pán doktor? Je to škaredý zápal plúc. Je to vážne? Bohužiaľ, myslím, že áno. Má 45 stupňov. Takú horúčku som ešte nevidel. Čo budeme robiť, pán doktor? Má nejaký domov? Pošleme ho domov. Čo je, Pio? Nechcem ísť preč. Nechcem zomrieť skôr, než sa stanem kňazom. Vítaj doma, Francesco. Ďakujem. Francesco. Mama, Čo sa stalo? dostal som dovolenku, aby som si oddychol. Je ti niečo? Nie, je mi dobré, neboj sa. Toto je páter Augustín, môj spovedník. Pokoj a dobro. Dobrý deň. Povedz, Pio, nevodil si nás všetkých za nos? Mne to môžeš povedať. Nie, to robí ten vzduch. Vzduch môjho kraja. Pochválen bude Ježiš Kristus, Francesco. Až na veky. Pepino, nevolaj ma Francesco. Musíte ma volať páter Pio. Áno? Ako chceš, Francesco. Čo chcete? Naše polia. Zamorili ich vožky. Čo s tým mám ja? Čo? Môžeš nám dať požehnanie? Pošli ich preč. Ak ich nepošleš preč, zničia nás. Pepino, ja nerobím zázraky, jasné? Ale máš tam hore známosti. Či nie? Urob to pre naše deti. Čo im dáme jesť? No tak dobre, poďme. Mater purissima, miserere nobis, Mater divine grazie, miserere nobis, Mater purissima, miserere nobis, Ale musíte sa modliť aj vy, dobre? Pekne nahlas. Aby vás vožky počuli. Začneme od znova. Mater divine grazie, miserere nobis, Mater purissima, miserere nobis, Mater divine grazie, miserere nobis, Mater purissima, miserere nobis, Mater castissima, miserere nobis. Francesco, božky kapú, všetky kapú, Francesco. Panenka Mária. On je démon. Zázrakom. Ej! Čo som urobil? Čo? Zaklial si menom Panny Márie. Urob to ešte raz a zmlátim ťa. Rozumel si?
Modlíme sa. Mater divine grazie, Miserere nobis, Mater purissima, miserere nobis. Ponáhľate sa, páter. Ak môj muž zistí, že sme tu, zabije nás. Neboj sa. Počkej. Accipe sal sapientia pro principatio sit tibi in vitam aeternam. Amen. No tak, buď dobrý. Nie. Musíme začať od znova. Nepožehnal som sol. Zlatko, už to bude. Accipe sal sapientia pro principatio sit tibi in vitam aeternam. Amen. Čo sa deje? Pane Bože. Čo je? Čo je s ním? On nedýchá. Ako to? Mama! Bože môj. Nedýchá. Čo je s ním? Pane Bože, prebal sa. Pane Bože, on nedýchá. Panenka Mária, zľutuj sa. Chlapček môj, zobud sa. No tak, preber sa. Bože, nie. Zlatko moje. Čo je to s tebou? Monsignor! Čo sa deje? Zabil som ho. Ja som ho zabil. Koho si zabil? Zabil som dieťa Paskálové. Zadusil som ho solou. Svätá Panna Mária. Prebral sa. Už je to. Ijo, ešte raz niečo také vyvedieš. Viac sa Bohu nepoďakuješ, pretože ťa sám zabijem. Pochválený buď Ježiš Kristus. Pochválený buď Ježiš Kristus. Ježiš môj, čo som to za kňaza? Povedz mi to. Čo som to za kňaza? Ešte nie som pripravený. Nie som pripravený na to, čo chceš. Drahý Pio, čo sa ti stalo? Ja neviem. O Bože. Mária, choď preč, choď. Čo to robíte? Vstaňte. Veď to sú znamenia Pána. Nie, to nie. To je priveľa na mňa. To je priveľa. Hambím sa, ja zahambím. Prečo práve ja? Prečo práve ja? Poprosme Ježiša, nech zo mňa sníme tú hambu.
Ja chcem zomrieť. Chcem zomrieť v utrpení, ale v ústraní potajomky. Modlíme sa, syn. Modlíme sa. Už miznú, pozrite. Ako sa cítiš? Už je to dobré. Buď pochválený, Bože. Francesco. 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 Ježišovi by si sa páčil oveľa viac, keby si nechcel byť kňazom. Čas je vzácny. Nemrhaj ním. Čas je vzácny. Francesco je vzácny. Nemárni ho nadarmo. Francesco. Francesco! Čas je vzácný. Nemrhaj ním. Čas je vzácný. Nemárni ho. Pokiaľ chceš byť naďalej kňazom. Choď preč! Vec, že tvoj život bude peklo. Choď preč! Ježišmária. Francesco! Francesco! Čo to bolo? Francesco, čo sa ti stalo? Čo sa ti stalo? Nič, mama. Nerob si starosti. Prines mi pohár vody. Áno, dobre. Dobre. Drahý Pío. Nesiem ti 2 nové správy. Mohol som ti aj napísať, ale radšej som prišiel osobne. Aké správy? Jedna je dobrá a jedna zlá. Ktorou mám začať? Tou dobrou. Dokázal si to. Prišiel dispens. Môžeš spovedať. Ďakujem, Augustín. Neďakuj mi. Teraz príde tá zlá.
Musíš ísť so mnou. Prečo? Konalo sa zasadanie provinciálnej kúrie. Pritlačili na pátra Benedikta. Buď sa vrátiš, alebo odošlu žiadosť o laicizáciu. Prakticky už nebudeš kňazom. Ja odtiaľto nemôžem odísť. Veď si už takmer zdravý. Prečo sa nechceš vrátiť? Nie som to ja, kto nechce. Uvedomuješ si, čo hovoríš? Pokušenie je strašné, Augustín. Všetko je hriech, Augustín. Všetko je hriech. Drahý Pio, vždy som ťa bránil a chápal. Ale už to nemôžem robiť. Zložil si sľub poslušnosti? No tak, poď so mnou, nastúp do voza. Páter Augustín! Ak ste prišli odviezť nášho svetca, radšej odíďte. Kto im to povedal? Myslím, že môj aniel strážny dnes rozhodne nezaháľa. Ako sa to správate k pátrovi Augustínovi? Odproste ho! Odprosíme ho, ale vy neodídete. Dobre, dobre. Zostane tu. Drahý Pio, už sem viac neprídem. Mám ťa rád, ale nechcem kvôli tebe dostať výprask. Augustín, keď sa páter Benedikt roznevá, a on sa roznevá, daj mu tento list. Ale predtým si ho prečítaj ty. Pokoja dobra. Chodte, chodte. Ja som ho vždy podporoval, bránil proti všetkým. Takto sa mi odvďačil. Kvôli nemu teraz vyzerám pred nadriadenými ako hlupák. Počkajme chvíľu. Uvidíte, že si to rozmyslí. Nie. Musí sa okamžite vrátiť. Ak to neurobí, je zádu vonku. Prečo ste na neho taký prísny? Možno má pravdu. Čom? Nuž, hovorí, že počúvate rady satana. To o mne hovorí? Po všetkom, čo som pre neho urobil, postarám sa, že odíde z rádu. Tu máte. Toto vám po mne poslal. Je to odpoveď na morálny problém tých 4 osôb, ktorý už dlho neviete vyriešiť. Čo on o tom vie? I hneď napíš Pátrovi Piovi, že mu povolujem, aby zostal v Pietrelčíne. Čím budeš, keď vyrastieš? Keď vyrastiem, chcem dostať pušku. Prečo nechceš rovno kanón? Stačí puška. Pôjdem strieľať do Nemčúrov. Všetkých zabijem. Rakúšanov, Nemcov. Kto vám to tlačí do hlavy? Nikto. Je vojna a ja chcem bojovať. Prišli ste kvôli katechizmu alebo kvôli vojne? A ja chcem ísť bojovať do vojny. Aj ty? Prežehnajte sa v mene Otca i Syna i Ducha. Prežehnaj sa. V mene Otca i Syna i Ducha. Večný Otče, obetujeme ti krv, utrpenie, smrť Ježiša Krista, bolesti. Aj vy pôjdete bojovať. Aj. Choďte domov. Poď, ideme.
No tak, Forgione, vyzleď sa. Musíme ťa vyšetriť. No tak, na čo čakáš? Poď som. Poď. Tak poď. Nechce sa vyzliecť. Tak čo, Forgione? Zhodíš to zo seba? Alebo ťa vyzlečieme na silu? Ja sa bez toho cítim nahý. Potrebujeme ťa nahého. Ako ťa máme prezrieť? Čo je to, ďalší habit? Stavím sa, že pod tým má ešte spodky. Mal som strach. Strach z vojny. Nebol som dobrým kresťanom. Nebol som ešte pripravený čeliť smrti. Nezmysel. Prestaň tárať hlúposti. Vojna bola strašná pre všetkých, ale pre teba nie. Viem, že si sa z toho dostal. Musíme ho ihneď poslať domov. S takými pľúcami nám nakazí celý oddiel. Len či tam dôjde. Forgione, ideš domov. Si spokojný? Stojte! Stojte! Pio. Augustín. Ako sa máš? Ty si vedel, že prídem? No, aj ja mám svoje božie znamenia. A pozemské rozkazy. Čo to znamená? Okamžite odchádzame. A kam ideme? Do Fodže. Do Fodže? Práve som pricestoval. Aspoň pozdravím našich doma a... Nie, tento raz nemáme čas ani na pozdrav. Musíš ísť so mnou. Je to príkaz. Poď. Pohni sa, inak zmeškáme vlak. Pio, musíme ísť. Ak nenasadneš do toho vlaku, si z rádu vonku. No tak, poď. Čo je to? Čo sa deje? S dovolením. Prepáčte. Už by sa to raz mohlo konečne skončiť. Páter, koho ste to priviedli? Odkedy prišiel, nemôžeme spať. Ak sa bojíš, choď do postele. Rozíďte sa, prosím vás. Prosím vás, choďte spať. Pio! Pio! To som ja, Augustín, počuješ? Pio, ako sa cítiš? Čo? Som zničený. Čo sa stalo v noci? Bola tam jedna žena. Zomierala. A on mi vravel, zachráň ju, ukáž mi, čo dokážeš. Nepoznám tú ženu, Augustín, ale viem jej meno. Rafaelína Čaraseová. Ja ju poznám.
Veľakrát som ju spovedal. Augustín, zaveď ma k nej. Poďme za ňou. Dobre, ako chceš. Rafaelína. Páter Pio, vedela som to. Dnes v noci ste boli pri mne. Modlili ste sa za mňa a zachránili ma. Pomodlíme sa spolu. Upokojte sa. Ale ja nechcem, aby ste ma zachránili. Chcem sa opäť stretnúť s tými, ktorých milujem. Nie. Zachránim ťa. Nie. Kvôli všetkým, čo ťa milujú. Nie. Nebuďte tvrdohlavý, páter. Nechajte ma zomrieť a uvidíte, ako sa mi bude dariť, keď budem v raji. Teraz mi požehnajte, páter. Požehnajte mi. Rýchlo. Prišiel môj čas. Ego te absolvo. Ježiš môj, ty si povedal, hoci čo požiadaš v mojom mene, ja ti to poskytnem. Naliavo ťa prosím. Nechaj ju žiť. Ježiš, nechaj ju žiť. Prestaň, Pio. Je mŕtva. Mal som ju zachrániť. To nehovor. Rafaelína bola veľmi chorá. Upokoj sa. Pripravila sa na smrť. Ja nie som pripravený. Ježišu, Bože. Ty, ktorý si vzkriesil Lazara, vráť jej život. Vráť jej život, Ježiš. Prestaň. Nepokúšaj Boha. Nauč sa svätej pokore ľudí, ktorí trpia a umierajú. Odteraz je to tvoje bojové pole. Som domýšľavý a pyšný. Ale prečo? Prečo stále vyťazí on? Videl si. Slúžiš tomu, kto tvrdí, že zvíťazil nad smrťou. Ale skutočným pánom smrti som ja. Choď preč. Odíď. Chcel si vzdorovať, ale nepodarilo sa ti to. Si nula. Ty aj on. 2 nuly. Buď ticho. Zmizni. Nechci byť kňazom. Nemáš na to. Ja som ťa varoval. Odíď! Choď preč! Páter, čo je vám? Nemôžem dýchať. Poznám jedno miesto, kde by vám možno bolo lepšie. Je to malý kláštor, na kopci nedaleko odtiaľto. Ak
Ak páter Augustín dovolí, vezmem vás tam. Je tam dobrý vzduch. Ako sa volá to miesto? San Giovanni Rotondo. Ja už nevládzem. Kde je to požehnané miesto? Ešte kúsok. Kráčame už 3 dni. Tam je to. Páter, očarilo vás to? Odtiaľ to nikdy neodídem. Už nikdy viac. Stolír, Páter Pio za stolír, kúpte si Pátra Pia, stolír, mladá pani, nech sa páči, pre vás iba stolír, pozrite sa, krásny obrázok, Páter Pio, pre šťastie, kúpte si Pátra Pia, stolír, pre vás iba stolír, pozrite sa, krásny obrázok. Počujete, akú mám cenu? Stolír. Dopadol som celkom dobre. Ježiša predali, mňa si kupujú. Prečo si odtiaľto nikdy neodišiel? Ponúkali ti iné miesta. Dal som sľub. Alebo si chcel mať vlastné feudálne sídlo, kde si ľudia kupujú fragmenty tvojej svetosti. Kiež by ste videli biedu, ktorú som videl ja. Keď som sem prišiel. Prečo ste sem prišli v takom nečase? Dáž nás nezastraší, Páter. Páter, nezabudli ste sa pomodliť za moju matku? Neboj sa, tá ešte pochová nás oboch. A za môjho brata? Ukrýva sa v lese v Kaporete. Ale vráti sa. Vráti sa, nemaj strach. Modlite sa, modlite. Karmela. Odkiaľ viete moje meno? Viem o tebe všeličo. Obetuješ sa, aby tvoje deti mohli študovať. Však, v dome je zima. Nemáte chlieb. Neboj sa. Tvojim deťom sa bude dariť. Naozaj. Ale ty sa toho asi nechceš dožiť, však. Prečo si nevzala šál? Ale ja nemám šál. Nemáš. Počkaj chvíľu.
Kúp si šal, dobre? Choď domov. Pio! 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 Čo sa stalo, oče? Len sa pozri. Čo je? Niekto ukradol šperky panny Márie. No toto. Kladiem si otázku. Kto mohol urobiť niečo také? Ja neviem. Bol si to ty? Nie. Naozaj nie. Naozaj nie, ešte že tak. Ale povedz mi, kto to podľa teba urobil? Odkiaľ to mám vedieť? Asi nejaký chudák. Prišiel k pane Márii a povedal, na čo je tebe zlato, daj ho mne. Áno, daj ho mne. Kúpim zaň chlieb pre deti. A ona mu ho dala. Takže podľa teba sa to stalo práve takto. Poznám predsa pannu Máriu. Stalo sa to takto. Choď. Nemali by ste kričať na hlavnom oltári, Radšej už choď. Kvôli dvom náušniciam. Bol tam aj náhrdelník, keď sme už pri tom. Nebol pravý. Odíď, už aj! To chce trpezlivosť. Páter Pio, Pokoja dobro. poďte. Hej, poďte sem. Niečo som vám priniesol. Tak. My vieme, že ste veľmi dobrý človek. Ale ako sa vám odplatíme? Sme chudobní ľudia, nič nemáme. Počkaj. Mysle na sestru. A čo budete jesť vy? Chceš pripraviť o prácu prozreteľnosť? O nás sa stará ona. Buďte dobrí, áno? Ináč, vidíte? Nech vám Boh žehná. Maj sa dobre. Pane, vieš, ako ťa milujem, ty vidíš všetko. Chcem vziať na seba utrpenie iných, tak ako ty. Ty si to vedel urobiť. No ja nie. Ježišu. Ty vidíš utrpenie, biedu, ktorá je u nás. Ja sám tú biedu nedokážem uniesť. Čo mám robiť? Povedz mi to.
Pio. Pio. Čo je? Stalo sa niečo? Pio. Nikola, prosím ťa, urob Piovi šálku teplého vývaru. No tak choď rýchlo. Poď sem. Opri sa o mňa. Paulino. Upokoj sa, poď si ľahnúť. Nadiahni sa. Tak. Uvoľni sa. Teraz sme sami. Čo sa stalo? Hovor, tak čo? Ja neviem, nedokážem si to vysvetliť. Počul som hlasy. Cítil som jeho bolesť na Kalvárii. Cítil. On tam bol. Bol tam. Cítil som, že on zomiera za mňa. Čo je, Pio? Čo je? Pio. Kopia ma zasiahla sem. Bolo tam svetlo a oheň. Svetlo a oheň. Pio, to sú znamenia Pána. Stále krvácajú, Pio. Zavolám doktora. Nie. Chceš vykrvácať? Nie, Paulino. Nikoho nevolaj. Pán ma vylieči. My sa musíme iba modliť. Už o tom hovoria všetci. Pýtajú sa ma. Čo im mám povedať? Ale ja som mu slúbil, že nikomu nič nepoviem. No, nemôžeme to udržať v tajnosti. Musíte ho presvedčiť, aby sa dal vyšetriť. Krvácajú často? Neustále. Čím ďalej, tým viac. Čo bolesť? Dňom i nocou. No nie bolesť. Ale hanba je to, čo ma trápi. Tak čo, pán profesor? Tu je všetko. Prosím. Musíme teda vylúčiť, že by poranenia Pátra Pia mohli byť prirodzeného pôvodu. Ich zdroj a príčinu musíme hľadať bez obáv z pochybenia v nadprirodzenosti. Podstata týchto rán je z hľadiska ľudskej vedy nevysvetliteľným javom. Takmer všetky noviny už začali písať o zázračnom svetcovi zo San Giovanni Rotondo. Musíme naďalej poskytovať priestor tomuto fanatizmu. Ja som bol v San Giovanni Rotondo a môžem vás ubezpečiť, že Páter Pio nie je fanatik. Naopak, je to čestný a pokorný reholník. Vôbec nevie, čo sa s ním deje, trápi ho to. Povedali ste ešte niečo. Tvrdili ste, že rany, ktoré má na rukách, sú nadprirodzenej povahy. Áno, Páter Gemelli. Netvrdím to iba ja, ale aj profesor Romanelli. Toto tvrdenie sa nezakladá na žiadnom vedeckom podklade. Cirkev sa zmenila. Musí sa konfrontovať s vedou. Nové storočie neposkytuje priestor takýmto tmárskym javom. Pamätajme, že cirkev nie je iba inštitúcia, ale aj proroctvo. Charizma. O akej charizme to hovoríte? Liečil som
Stovky žien, ktoré boli presvedčené, že videli pannu Máriu. Každý rok tvrdí niekoľko desiatok ľudí, že majú stigmy. Svet je plný bláznov, ktorí veria v čarodejníkov, šamanov, strigôňov. Potrebu svätých vytvárame my sami. Tak teda odstráňme oltáre. Zničme kalendáre a zrušme litánie. Pri takomto pozitivizme nezostane z cirkvi nič. Vydal som príkaz, aby od tejto chvíle nikto nemohol vidieť stigmy Pátra Pia bez výslovnej žiadosti Svätej stolice. Musíme byť prísni a dôslední. Ak mi dáte splnomocnenie, svetosť, sám vyšetrím Pátra Pia. Páter Gemelli, prečo ste nám neoznámili dopredu, že prídete? Niekoho by som po vás poslal. Nerobte si starosti. Kde je Páter Pio? Chcem hneď vyšetriť jeho stigmy. Ľutujem, páter, ale pokiaľ nemáte písomný príkaz od Svätej stolice, nemôžem vám to dovoliť. Viete vy vôbec, kým hovoríte? Isté, páter, viem to veľmi dobre, ale bez toho príkazu... Posiela ma pápež. Pri všetkej úcte, ukážte mi jeho príkaz. Nestačí vám moje slovo? Pozrite, páter, ak chcete zostať, ste vítaní. Budete našim najmilším hosťom. Áno, môžete sa stretnúť s Pátrom Piom, ale bez toho príkazu vašu žiadosť o vyšetrenie nemôžeme splniť. To je Páter Gemelli. Na čo ste sem prišli? Pozrieť sa na púťovú atrakciu? Je mi ľúto, cirkus nevystupuje. Prišiel som na príkaz pápeža. Nie. Prišli ste, pretože si namýšľate, že viete všetko. Čo chcete vidieť? Keď ste ma už vo svojom vnútri odsúdili. Chodte svojou cestou. Nechajte ma na pokoji. Nechajte ma na pokoji. Pio, toto je kópia správy, ktorú dal Páter Gemelli pápežovi. Chorá myseľ. Psychopat. Masochista. Píše o mne ako o zločincovi. Pápežovi. Nezúfaj, drahý Bill. My predsa vieme, ako to bolo, nie? Nie je to ich vina. To diabol náša zmetok do mysle služobníkov. Počúvajte. Skutočnú bolesť
Skutočnú bolesť nám spôsobujú osoby, ktoré milujeme. Ha? Ale existuje odpustenie. A modlitba je kľúčom k odpusteniu. Modlite sa. Ale nemodlite sa so smutkom. Netrápte nášho Boha. Pán je Bohom radosti. Chápete? Modlite sa a usmievajte sa. Od zajtra sa budete schádzať u Márie Pajlovej. A ozaj máš ešte ten dom? Predala som takmer všetko, ale dom zatiaľ nie. Dobre, nepredávaj ho. Stane sa vašim malým kostolom. Dobre? Dobre. Modlite sa a usmievajte sa. Dobre? A teraz chodte. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Chodte. Chodte. Páter, Áno. toto je moja dcéra Kleoniče. Mama hovorí, že vám musím poďakovať, pretože som vďaka vám získala učiteľský diplom. To hovorí tvoja mama? Nie mne, ale jej sa poďakuj. Ona sa kvôli tebe obetovala. Ukáž mi ten list. Píšu ti, aby si išla učiť do Beneventa. Nepôjdeš tam. Zostaneš tu. Prečo? Je to moja práca. Si domýšľavé a drze dievča. Zostaneš tu. Ďakujem. Dajte jej pokoj. Nerobte jej to. Je to nevinné stvorenie. Je to nevinné stvorenie. Kleoniče. Čakám na vás. Dievča, ktoré vzalo moje miesto, znásilnili. Teraz je v nemocnici. Pán Boh jej pomôže. Bude zdravá. Zachránili ste ma. Ale ako ste to vedeli? Pán mi dovolil čítať v jeho zošite. A čo sa tam píše o mne? Že sa budeš starať o moje rany. Vedľa tomu, kto ti skúsi ublížiť.
Filomén. Ako sa máš? Môžem pre teba niečo urobiť? Prišla som vám niečo oznámiť. Niečo vážne. Áno. A o koho ide? Ide o Pátra Pia. Páter Pio. V poslednom čase všetci hovoria o Pátrovi Piovi. Čo zasa vyviedol? Má milenku. Milenku? Ako sa volá? Je to pobehlica. Volá sa Kleoniče. Morkaldiová. Pobehlica. Ako vyzerá tá pobehlica? Filomén, aká je? Je taká pekná ako ty? Filomén. Toto je ruka pána. Môžeme ísť. Pokojne, pokojne. Nie všetci. Vy počkajte tu. Poďme. Čo sa deje? Čo znamená ten zmetok? Počuli sme, že vás chcú preložiť. Kto vám hovorí také hlúposti? Tvrdia, že tie úkazy, čo sa vám stali, nie sú nadprirodzené. Isté, že rany som si spôsobil sám. Sú z Manfredonskej kúrie. Píšu tam, že biskup na vás podal sťažnosť. Toľké plýtvanie. Papierom mi zapalujú hranicu. Ale veď, čo mi môžu urobiť? Mňa už predsa ukrižovali. Áno, ale Krista neobvinili z nemravného správania. Ani zo znesvetenia kláštora. Biskup z Manfredónie je ničomný kňaz, špinavec, kradne peniaze kúrie. A je veľký suchnička. Kto si ty? Kto si, že tak hovoríš o biskupovi cirkvi? Kto si? Si obyčajný zhýralec, hazardný hráč, zatvrdnutý hriešník. Kto si? Nauč sa pokore. Predovšetkým pokore. Ďakuj Bohu, že mám také ruky. Inak by som ťa zmátil ako žito. Zmizni. Satan sa nevyháňa, Satano, zmizni! Choď preč, choď! Čo sa to so mnou deje? Čo odo mňa chce? Čo chce ten reholník od môjho života?
Čo odo mňa chceš, kňaz? Čo chceš? Odíď z môjho života. Choď preč. Nepoznám ťa. Odíď, odíď. Odíď. Tak čo, Lothar? Bola to dlhá noc, čo? Čo odo mňa chceš? Vyspovedať sa. Chceš sa vyspovedať? Nepotrebuješ to. No tak, svoje hriechy si mi povedal v noci. Spomínaš si? Musíte mi pomôcť, páter. Ja chcem zmeniť svoj život. Chcem nájsť pokoj. Hľadám ho vlastne už odjak živá. Odjak živá. Prichádzaš on žiadať mňa? Ja som od narodenia nemal chvíľu pokoja. Dávam ti rozrešenie. Poď sem. Vykúpiť slabú dušu, to je ako zachrániť stromček, ktorý vysychá. Musíte ho presadiť, dať mu vzduch, vodu a svetlo, aby mohol žiť v lese nášho pána. Poď, vysaď ma na ten bicykel. Áno. Vidíte, človek schátra ako dieťa. Ty nie si žiadne dieťa. Máš dosť sily. Vyrozprával si mi kopu príbehov, aby si predo mnou ukryl to jediné, čo ma zaujíma. Kde sú tvoje stigmy? Tu žiadne nie sú. Odhalil som ťa. Bol to podvod. Mýlite sa. To on ma oslobodil. Tak prečo si schovávaš ruky? Choď za svojimi ľuďmi a povedz im, že reholník so stigmami je podvodník. Priznaj sa, že to bol len tvoj špinavý výmysel. Ale ja to nechápem. Čo on odo mňa vlastne chce. Keď mi ich vtedy dal, oznámil mi, že o 50 rokov mi ich zasa vezme. Teraz nastala tá chvíľa. On ma už totiž viac nepotrebuje. Tak povedz pravdu.
ukáž ich ľuďom. Urobím to. Prosím vás. Teraz poďte so mnou na omšu. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Páter, pomýlili ste sa. Najskôr je eucharistická modlitba. Všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Ite missa est. Bohu vďaka.
Páter môj, neopúšťaj ma. Neopúšťaj ma. Neodchádzajte. Zostaňte tu. Zostaňte tu. Chcem sa vyspovedať. Nemôžete odmietnúť spoveď umierajúcemu. Nie. Neodchádzajte. Všetko vám poviem. Koniec prvej časti. V slovenskom znení účinkovali Marián Gajšberg, Peter Rúfus, Pavel Višňovský, Miroslav Trnavský, Ivo Gogál, Táňa Kulíšková, Štefán Koška, Lenka Košická, Ivan Romančík, Anton Vaculík, Ján Galovič, Olga Solárová, Jozef Šimonovič, Tomáš Halon, Alfred Svan, Ivan Laca, Ján Mistrík, Dušan Tarageľ, Jozef Benedik, Vladimír Bartoň a ďalší. Slovenské znenie pre slovenskú televíziu vyrobila spoločnosť Maja. Vedúca produkcie Jana Mareková, asistentka réžie Zdenka Večerná, zvuk Miroslav Mlinka, redaktorka Darina Horáková, preklad Miroslav Ogurčák, dialógy Katarína Lužáková, réžia slovenského znenia Olga Rúfusová.